Úryvky z knihy Zázrak. Tretí deň zázračné vzťahy. Dnes budeme prejavovať vďačnosť za ľudí takých, akí sú. Za čo ste jemu, jej najvďačnejší? Čo máte na ňom, na nej najradšej? Aké sú jeho, jej najlepšie vlastnosti? Môže to byť dobré srdce, úprimná pomoc, trpezlivosť, schopnosť počúvať, nadanie, sila, múdrosť, smiech, zmysel pre humor, úsmev a tak ďalej. Dívajte sa pritom na fotku a zapíšte 5 položiek, za ktoré ste najvďačnejší. Pozerajte sa na fotku, povedzte ďakujem, potom jeho, jej meno a za čo ste vďační. Pozrite sa cez deň na fotku niekoľkokrát a povedzte ďakujem a jeho meno alebo jej meno.